Ahojte, ja vás opäť vítam v našom štúdiu z Bratislavy a hlásim sa dnes s mojou hostkou, ktorou bude Linda Lilíková. Ahoj, Lindi. Ahoj. Ja ju ešte predstavím, ale ešte predtým by som vás chcela privítať a poďakovať, že ste tu. Tí, ktorí nás odporúčajú a zdieľajú ďalej a šíria túto myšlienku, aby deťom dobre bolo, tak sme veľmi radi, pretože spolu dokážeme viac. A ďakujem, že ste sa teraz sem registrovali. Už teraz budete môcť klásť otázky počas celého vysielania priamo, naživo, do slajda. My sa na ne budeme priebežne pozerať a odpovedať. A dnešná téma je, aby sme to nevzdávali a naučená bezmocnosť. Takže Linda, ešte raz te tu vítam. Ďakujem, že si prišla. Je mi cťou, že sedíš tu so mnou. Ďakujem za a že sa budeme teda rozprávať jednak o tebe, o tvojich knihách. A ešte predtým sa teda predstavím. Linda je pedagogička, autorka detských publikácií, o ktorých sa dneska budeme baviť, a teda mama 2 ratolestí a pedagogička na Univerzite Komenského a doktorantka. Tak, a doktorantka. Nezabudla som nič. Ideme hneď na to. Čo ty na to? Súhlasím. Že čo je to naučená bezmocnosť? Ja si myslím, že veľa teraz ľudí, čo nás pozerá, rodičov, si kladie otázku, naučená bezmocnosť, čo to vlastne je? Naučená bezmocnosť je vlastne psychologický jav, ktorý vzniká u človeka potom, ako zažije viaceré neúspechy. To znamená, že keď sa ti viackrát niečo nepodarí, tak sa ako keby naučíš, že to nedokážeš. Stratíš vieru v to, že to zvládneš a máš pocit, že jednoducho akákoľvek tvoja snaha by vyšla aj tak na zmar. Tým pádom sa prestaneš snažiť a si naučený, že to nie je v tvojich silách. Rozumiem tomu a ja mám zrovna taký čerstvý príklad. Na našom kurze pozitívneho rodičovstva sme mali teda rodičov a jeden rodič povedal, že viem, že nič neviem a nie som dobrý rodič, nemal som mať deti a podobne. Že aj to je taká naučená bezmocnosť, že uverí možno tomu, že naozaj je neschopný, možno tým, že to od okolia počúva? Áno, môže to byť tým, že to počúva od okolia, môže to byť tým, že naozaj sa mu nepodarí podľa jeho predstav to, čo si zaumienil. Napríklad aj ty, keď máš nejaký svoj cieľ a ideš si za ním, ale stále sa ti to nedarí, stále máš nejaké prekažky, ktoré nedokážeš nejakým spôsobom prekonať, tak aj v tebe začína taká tá pochybnosť, že či to dokážem a prečo a tak ďalej. A vlastne Martin Seligman hovorí o vysvetľovacom štýle, ktorý nás ako keby predurčuje tomu, že či začneme upadať do tej naučenej bezmocnosti, alebo naopak sme takí ako keby mocní, že vieme si to vysvetliť a povedať si, že teda naozaj to bolo len z takého dôvodu a viem to zmeniť. Avšak ak máme ten pesimistický vysvetľovací štýl, čož teda ten pán zrejme mal, tak je pre nás oveľa ťažšie nájsť si nejaké vysvetlenie alebo nejaký dôvod, vďaka ktorému by sme vedeli pokračovať. Alebo si to vysvetliť takým spôsobom, že naozaj teraz mi to nevyšlo, ale môžem niečo zmeniť a potom to už môže ísť. Čiže ako keby si nájsť nejakú tú inú cestu k dosiahnutiu toho cieľa. OK, ale možno to nie je len o dosiahnutí cieľa, ale aj o tom, ako sa pozerám na sám seba a že možno nepodľahnúť okoliu, ale to nemusí byť hlas len spolužiakov pri šikane, ale aj rodičov, učiteľov alebo kohokoľvek. A že celého okolia. Celého okolia, že keď ti vlastne non-stop stále niekto opakuje, že si nejaký, máš nejakú nálepku a častokrát sa tej nálepky možno ťažko zbavuje. Že na tohto si dávajte pozor, tento je takýto. Pamätáš si to asi zo školských čias? Áno. Ono je to naozaj veľmi zlé, pretože v podstate ja osobne tiež mám tú skúsenosť, že ja som bola ten antitalent, čo sa týka telesnej výchovy. Že naozaj akože ja som mala telesnú výchovu za trest. Zatiaľ, čo ostatné deti väčšinou majú telesnú ako obľúbený predmet, lebo však tam sa len hráme. Tak pre mňa to bolo naozaj vyslovene, že čo telesná, to nejaký úraz. Môj otec už bol naučený, že keď ja mám telesnú, tak on má byť pri telefóne, lebo zrejme budú volať zo školy. Že, až tak, hej? Áno, že si má pre mňa prísť a išli sme proste. Nieraz som skončila na pohotovosti po telesnej. Ale teda práve to, že mi to opakovali vlastne aj
výsmech spolužiakov, že sa mi to nedarí. Učitelia, ktorí už, keď som brala loptu do ruky, už si tam chytali hlavu. Moja mamina bola úžasná. Ona mi vravela, že teda takéto zaužívané, že každý z nás niečo dokáže a toto jednoducho nie je tvoja parketa. A áno, je to pravda, každý máme niečo, čo dokážeme, ale na druhej strane zabudáme na to, že aj to, čo nám ide ťažšie, je v našich silách zvládnuť, len k tomu treba troška iný prístup. Čiže... Že nám to nejde možno tak ľahko, ako niečo iné, na čo akože máme talent. Áno, ono v podstate talent je síce jedna vec, akože pekná vec, ale pokiaľ niekto nemá tu chuť a nemá to v sebe, že naozaj to veľmi chcem, tak mu ten talent jednoducho nestačí. A takisto naopak, keď talent síce nemám, ale mám chuť a som presvedčený, že to chcem, tak môžem dosiahnuť naozaj neskutočne veľa. A ja som na tej telesnej teda naozaj trpela, bola som potom oslobodená niekoľko vlastne rokov z telesnej výchovy a začali sa mi tie také veci, že som sa zadýchala, keď som bežala, bola som, jednoducho moja hlava a s mojim telom sa dohodli, že teda telesná nie je pre mňa. A naozaj som skončila aj v nemocnici, zisťovali, že prečo mi je zle a podobne. A nakoniec samozrejme zistilo, že teda nemá to nejakú príčinu, až teda nejakú takú fyzickú príčinu, malo to teda psychickú príčinu. A neskôr v rámci mojej snahy akože stať sa učiteľkou, som si tým musela prejsť, že teda ak chcem byť učiteľka, tak bohužiaľ telesná k tomu patrí. Tam sú aj príjmačky. Tam sú talentovky na strednú školu, preto mám strednú školu animátor voľného času, nie učiteľka. Ale ja som si robila učiteľstvo a nerobila som vtedy. No, na vysokej škole už potom neboli talentovky, keď som išla, čiže to bolo pre mňa také malé víťazstvo. Lenže tam mama hovorila, že teda áno, ideš na tú vysokú školu, nie sú tam talentovky, ale to neznamená, že to nie je v osnovách. Hej, ale predstav si, že by povedal rodič svojmu dieťaťu, že mám veľkú túžbu byť učiteľkou a teda nemôžeš tam ísť, lebo by nespravíš talentovky z telesnej a učiteľstvo predsa o tom nie je, hej? A že to je škoda, nie? No, ja som vlastne preto na strednú školu išla na odbor animátor voľného času, lebo tam bolo to veľmi podobné, mali sme veľmi podobné predmety, ale tam neboli vlastne tie talentovky. Ale vlastne za tú dobu, kým som vyštudovala strednú, tak už potom na vysokej škole neboli tie talentovky z telesnej. Tak sa potešila? Áno, tak už som tam išla, ale teda hovorím, aj mamina tak akože varovala predtým, že akože stále sa tam s tou telesnou stretneš a budeš ju musieť absolvovať na to, aby si to ukončila, to štúdium. Takže vlastne tam som sa musela som čeliť takému svojmu démonovi, hej, že teda som verila, že to neviem. A nakoniec som to zvládla, aj keď naozaj po niektorých prednáškach to bolo s plačom, ale tam som konečne stretla učiteľov, ktorí pochopili, že telesná má byť o tom, že mám mať radi pohyb, a nie o tom, že musím dokázať niečo podľa tabuliek. Splniť nejaký štandard. Áno, že naozaj telesná má byť o tom, že vediem dieťa alebo v našom prípade už študentov k tomu, aby mali rádi pohyb, aby ako učiteľ ukázal, že na čo je ten pohyb dobrý, ako ho môžeme robiť a tak ďalej. A vlastne potom na materskej som aj začala behávať. Sama od seba? Áno. A zrazu mi nič nie je a minulý rok som si tak splnila taký malý sen. Odbehla som DM ženský maratón. Gratulujem. Ďakujem. Takže to bolo také moje malé víťazstvo. A čím to je? Myslíš si, že je to zmenou aj tvojho vnútorného postoja a psychiky, že si uverila sama sebe? Lebo ja tvrdím, aj teraz som bola na takej jednej veľmi skvelej akcii, kde boli sociálni inovátori a challenge makery. A že čo by ste odkázali mladým ľuďom? Že dokážeš všetko? Dokážu všetko. Čo chceš? Dokážeš zmeniť všetko, čo chceš, záleží vlastne len od teba. A teraz ma napadla taká situácia moja, že ja som toto isté mala s hudobnou. Ivet, ty nespievaj. Ale ja rada spievam. Ale že keď stále počúvaš, že nie, nespievaj, že to sa nedá počúvať a tak ďalej, že či už pohyb, spev alebo čokoľvek je práve preto, aby keď to chceme robiť, tak to robiť práve preto je to výchova v škole. Je to telesná výchova, hudobná výchova. Je to výchova k tomu, aby si
aspoň ja to teda tak vnímam, že by to malo byť o tom vychovať vlastne toho človeka, vychovať nejaký ten vzťah k daným veciam, práve preto, že to sú tie predmety, ktoré ti môžu pomôcť práve v tých ťažkých časoch, hej, že máš zlú náladu, máš zlý deň, niečo ťa trápi, tak môžeš sa ísť vybehať, môžeš si zaspievať, vyspievať to zo seba, môžeš si to vykresliť zo seba. Myslím si, že práve o tom by mali byť tie predmety, aby sme vedeli sa aj v týchto kultúrnych sférach nejakým spôsobom pohybovať. Super. A teraz, keď sa vrátim do tej školy, ešte ten tvoj prípad, teda tá telesná, že sa ti vysmievali, aj rodina si možno uťahovala, učitelia, keď ťa videli, už prevracali oči. Cítila si sa šikanovaná? Alebo bola si šikanovaná tým? Alebo vyčleňovaná z kolektívu, alebo to boli len nepríjemné pocity? Boli to skôr nepríjemné pocity. Nemyslím si, že to bolo až tak vážne, lebo naozaj sa to týkalo len tej telesnej výchovy a ja som potom bola oslobodená z telesnej, čiže vlastne zbavila som sa toho, áno, a potom už tým pádom nebol nejako... Myslím si, že som mala celkom dobrých učiteľov, ktorí... keď nerátam tých telocvikárov, pardon, tak moja triedna učiteľka bola napríklad úplne svetová, čiže nemyslím si, že ona by to nechala zajsť tak ďaleko, aby som vyslovene to vnímala ako šikanu. Čiže tam vždycky ten učiteľ je veľmi, veľmi kľúčový v tomto. A ja si myslím, keď ťa tak počúvam, a čo poznám aj tie naše prípady, že vlastne všetko to súvisí s tou sebahodnotou samého seba a že aký obraz si vytvárame my o sebe a spoločnosť. My budeme ešte dneska o tom teda hovoriť, že nie je to len samostatné, možno, že len naučená bezmocnosť, ale súvisí to asi s viacerými vecami. Takže môžem povedať, že vlastne tento príbeh ťa motivoval k tomu, že si začala písať knihy o naučenej bezmocnosti, najskôr teda odborné na pôde univerzity a neskôr detské? Ja som to v tom momente tak nevnímala, ale na jednej prednáške pani docentky Poliakovej, ona nám len tak akože spomenula tú naučenú bezmocnosť. A ja som tedy ešte neúplne tak vedela, že prečo ma to tak strašne zaujíma, prečo ma to tak strašne láka, až vlastne neskôr, keď som písala tú diplomovú prácu a robila som výskum, tak až potom mi to tak nejak ako keby sa pospájalo, že teda naozaj som sa asi potrebovala venovať tejto téme, že nebola to úplne náhoda, prečo ma to tak zaujalo a že teda mne samej to do určitej miery pomohlo. Asi to tak nejak vysvetliť možno. A toto je super, pretože aj celý projekt Aby deťom dobre bolo, aj konferencia Aby deťom dobre bolo s podtitulom Šikanovanie nie, je vlastne o tom, že, alebo by som to mohla nazvať s takým podtitulom, že rodičia rodičom. A ja vlastne čo robím, a čo sa snažíme robiť my týmto projektom je, že tú našu skúsenosť, alebo čo pomohlo nám, tak posunúť ďalej. Takže toto bol tvoj príbeh. Ja mám takisto za sebou nejaký príbeh, aj čo sa týka šikany a možno iných vecí, takže ja si myslím, že to treba odovzdávať. A my veľmi pekne ďakujeme za tie knihy, ktoré píšeš nielen pre deti, ale píšeš ich vlastne aj učiteľom, rodičom. Pardon. Ono je to, ja sa snažím tie knižky písať tak, že naozaj aj pre učiteľov, aj pre rodičov. Práve preto sú tam aj tie aktivity, aj tých pár slov pre dospelých, aby tá hlavná myšlienka neunikla nikomu. A v podstate dostávam spätnú väzbu, že naozaj ju využívajú aj učitelia v rámci ranných kruhov v školách a teda aj rodičia, že s ňou pracujú. Ono v podstate niekedy stačí, ak si prečítate ten príbeh, lebo nie každé dieťa chce sa rozprávať o tých otázkach, hej? Ale už ten príbeh má to posolstvo, ktoré si tamto dieťa môže nájsť. A ono mám napríklad skúsenosť s mojim synom, že on ako nejaká rozprávka zaujala, že tá rozprávka riešila nejaký problém, ktorý on v sebe riešil, ale nechcel o tom hovoriť alebo nevedel to ešte pomenovať, tak si tú rozprávku pýtal stále dookola. Áno, áno. A ja mám takú skúsenosť, moja dcera je už teda veľká, ale v niektorých veciach, keď som čítala tie knihy, som sa v nich našla, že sme niečo robili aj intuitívne. A my sa ešte ku knihám vrátime, ale my sme mali taký spoločný workshop, kde som si ťa pozvala a teda verím, že tých workshopov bude viac pre rodičov. A bavili sme sa o tom, ako možno zvládať emócie, ako pomôcť deťom, čo sa týka zvládania emócií, alebo teraz, keď sa budeme baviť o šikane. A mne sa tam páčilo viacero takých tvojich aktivít. Môžeš nejaké spomenúť, že často sa ma rodičia pýtajú, že
Tie deti zatajujú, že sa im niečo zle deje, pretože zo strachu, lebo nevedia, čo rodič urobí, alebo sa im vyhráža ten agresor, že im niečo urobí, alebo chcú uchrániť teda toho rodiča pred tým, aby sa netrápil. Že ako sa tomuto vyvarovať prevenčne, alebo ako zistiť od toho dieťaťa, že niečo vážne sa deje a nemusí to byť len šikana, tak tu máte nejaký tip od Lindy? Jeden z takých typov v rámci tohto je spomínaný vlastne v prvej knižke a to sú také tie rodinné rituály. Naše spoločné rituály, ktoré nás utvrdzujú v tom, že sme v bezpečí. Sú to rituály, ktoré keď sa necítime dobre, vieme, že vždy nastanú, že jednoducho vždy sa to stane, aj keby čo bolo, tak ja neviem, niektorí majú rituál, že si dajú napríklad večer horúce kakao z konkrétneho pohárika a je to takéto bezpečné miesto, bezpečný čas. A ja mám so synom taký rituál, že si večer pred spaním hovoríme, ako sa aký bol deň, že či sa nám niečo podarilo, nepodarilo. A vlastne tým, že som začala ešte, keď bol veľmi malý, tak to až tak nevnímala. Začalo to len takým, že mama, ja sa už nepamätám. A s takým smiechom a skôr to bral ako zábavu. Ale potom jeden deň, keď sa naozaj mu niečo nedarilo a áno, bola to vtedy ešte maličkosť, lebo však rozprávame sa o 5 vtedy mal tuším 4 alebo 5 rokov. Čiže malé dieťa, pre ktorého bolo zrútenie sveta to, že sa mu nedarila nejaká hra, čiže nevedel postaviť nejakú stavbu. A veľmi ho to trápilo a večer pred spaním som videla, že ho niečo trápi, čiže keď som sa pýtala našu klasickú otázku, čo sa ti dneska podarilo, tak sa len tak smutne pozrel do zeme, že mne sa dneska vôbec nedarilo. Tak som zostala prekvapená, lebo teda čakala som skôr odpoveď ako obyčajne. Ale teda viedlo to k dlhému rozhovoru o tom, čo sa mu nedarilo, prečo si myslí, že sa mu to nedarilo, či vidí v tom, či vidí nejaký spôsob, ako to napraviť, ako to dať do poriadku. A nakoniec išiel spať s tým, že mi povedal nejaké 2 spôsoby, ako to skúsi zajtra. A normálne s úsmevom si išiel láhnuť, že už sa teším na zajtra a ja to skúsim. Čiže takéto rituály, ktoré nás vedú k takým tým spoločným chvíľam, k spoločným rozhovorom, nám môžu pomôcť, aj keď teraz aktuálne sa nám zdá, že je to zbytočné. Ale pokiaľ sa to stále pravidelne opakuje, tak to dieťa v tom cíti to bezpečie a aj taký ten záujem rodiča, že áno, možno včera som mu nič nepovedal, alebo povedzme si úprimne, ani nám sa nevždy chce, alebo nevždy sa nám stane niečo, s čím sa chceme zdôveriť. Ale ak príde ten moment, že sa stane niečo, tak to dieťa vie, že príde ten moment zase spoločný, kedy to môže zo seba dostať. A môžete spoločne prísť potom na to, ako sa to dá možno vyriešiť. Takže ja by som vyzvala možno teraz účastníkov alebo našich divákov, aby nám napísali, že či oni zažili nejaký moment naučenej bezmocnosti ako rodičia alebo ich deti. A mňa tu napadá otázka, že ako sa prejavuje naučená bezmocnosť v živote, v každodennom živote už možno dospelého jedinca? No ak ideme k dospelým ľuďom, tak je to taká tá neochota niečo riešiť. Nejdem napríklad, ak niekoho vyhodia z práce, tak si to vysvetlí vlastne tak, že to je jeho neschopnosť, že to nedokázal. Mňa vyhodia z každej. Áno, je to jednoducho tak, není mi tá práca súdená a začne naozaj sa na veci pozerať tak, že táto sféra nie, toto mi nevyšlo, to je proste zle a začne sa venovať len napríklad rodine, že všetku tú energiu, všetku starostlivosť vsunie do tej rodiny. Alebo naopak to môže byť, že teda ak mi nevychádza rodina, neviem si nájsť nejaký stály vzťah. Pardon. tak ospravedlňujem sa. Posun si iba mikrofón, poprosím ťa. Nevedela som, ako to naznačiť. Vyriešili sme. A my čakáme teda na vaše odpovede na otázku, či ste zažili nejaký moment naučenej bezmocnosti vy ako rodičia alebo vaše deti. Čiže
ak sa mi nedarí v jednej sfére môjho života, tak presmerujem všetku energiu na ako keby druhú sféru života. Ale ono sa môže stať, že sa cítime bezmocní v obidvoch sférach. Hej? Že je to naozaj niečo, čo závisí veľmi od našej osobnosti, od toho, aké máme genetické predispozície, od toho, aký máme ten vysvetľovací štýl, čiže ako si vysvetľujeme jednotlivé udalosti v našom živote. Takisto to závisí od toho, ako sme spomínali, že ako nás hodnotia ostatní, ako sa s nami rozprávajú ostatní, ale takisto aj, ako sa vnímame my sami, čo vlastne súvisí s tým, čo dostávame ako spätnú väzbu od druhých. Čiže, ale tie základné prejavy, ak by som sa k tomu vrátila, tak tie základné prejavy sú, že neochota riešiť niečo. Môžu sa zhoršiť aj vzťahy medzi ľuďmi, pretože ak ja verím tomu, že som neschopná, tak jednoducho reagujem podráždenejšie, tie emócie neviem tak ovládať. A naozaj hlavným tým prejavom je taká tá pasivita, že už ani nemám záujem a vlastne už potom tá naučená bezmocnosť pomaličky prerastá do depresie, ktorá teda samozrejme môže ja vnímam teda, ak ťa tak počúvam, že tú naučenú bezmocnosť má veľa detí vo vzťahu k učeniu sa a motivácie, že celý náš vyučovací proces je v podstate nadstavený na to, že výsledok. Ano. Jednotkári, dvojkári, trojkári. A to je to nálepkovanie. A hneď už máme zatriedené. Dokonca som mala pani učiteľky na jednom škole, kde mi povedali, prídu do prvej triedy, 2 dní mi stačia, už presne viem, kto je aký. Hej, už hneď dám nálepku. Ja si toto nemyslím, pretože veľakrát z praxe sa stáva, že počas celej základnej školy to môže byť trojka, štvorkár a príde na strednú školu, ktorá ho baví, hej, dajme tomu automechanik a exceluje aj jednotkár, hej. Takže ja si nemyslím, že je to o tom. A mne v tomto celom chýba, pretože táto naučená bezmocnosť s nás robí, ako si hovorila, spoločnosť, to znamená učitelia, škola, inštitúcia, škôlka a rodičia. To sú dve dôležité piliere. A teraz kde v tom celom procese je ocenenie, úsilie, snaha jednotlivca, že sa snažil, že sa učil, ale výsledok nevyšiel. Veď aj my sa snažíme investovať do vzťahov, ale nie vždy výsledok vyjde tak, ako by sme chceli, ale oceníme to úsilie, že sme nesedeli doma, investovali sme do toho a tak ďalej. A že toto by sa podľa mňa potrebovalo možno trošku tak zmeniť. Čo si ty o tom myslíš? Určite áno. A s týmto súvisia práve aj tie nálepky, ktoré si spomínala, že tie deti dostávajú. Pretože naozaj, ja keď som učila svojich prváčikov, tak aj mne prišlo s tým, že na tohto si dávaj pozor. Že OK. Je to naozaj veľmi zlé voči tým deťom, pretože ani ty, keď prídeš do práce, tak nechceš, aby ti niekto tam hovoril, že tam pohorela, to bude aj tu zle. Ja mám opačnú skúsenosť, ak môžete do toho vstúpiť. Jednak mám aj ako učiteľ a potom mám ako účastník. Tak ak môžem, sa podelím. Tak prvé bolo, že bola som ako učiteľ a boli tam 3 deti, ktoré akože vyrušovali, boli aktívnejšie. Jeden bol taký ten vodca triedy a ja som také deti mala veľmi rada. A vedela som ich vždy nejako zamestnať, rada som s nimi diskutovala a tak. No a vždy v tej zborovni mali s ním problémy, dokonca aj mamička tam prišla potom na rodičovské združenie a tak. A tie deti boli stále zvyknuté na to, že tí učitelia im hovoria, stište sa, stále sú napomínané a stále mali teda nejakú nálepku, hej, aké je to ťažké, aké sa musia prekrikovať a tak ďalej. No a ja som sa vždy tak prichystala, vždy som mala takú taktiku, že jeden bol asistent, jedného som volala riaditeľ a vždy som mi dala teda nejakú úlohu a bola fakt hodina, ktorá sa vydarila, lebo asi vieš, že niekedy sa pripravíš a nevypáli, niekedy sa nepripravíš a vypáli. Tak to bola hodina, ktorá vypálila a ja som dala mena týchto troch, že ty sa postav. Tak čo si myslíš, ako reagovali? No boli vystrašení, samozrejme. Áno, veď ja som nič neurobil, čo zase ja... A oni sa postavili a ja som sa poklonila a povedala som, ďakujem vám za skvelú hodinu. Oni onemeli a že yes. Napísala som o tomto aj na našom bloku, lebo to bol proste moment, čo potrebujú tie deti počuť, že nie sme takí zlí, nie je to také zlé a nikdy som nemala problém. A druhý, keď som končila vlastne mediáciu, a ma tam teda poznali, diskutovali sme, vlastne bolo to na Centrum ďalšieho vzdelávania Univerzity Komenského, tak mi jeden prednášajúci povedal, som išla na skúšku, už záverečnú, vystresovaná, však som aj pracovala a tak ďalej.
vystresovaná, hej, hovorím, že stále to mám, aj keď som dospela, úplne že rovnaké vzorce, ako keď som bola dieťa. Úplne tým deťom rozumiem a nechcem to zažívať a stále to v sebe mám. A on mi povedal, že vy sa bojíte? Ja, že tak áno, mám rešpekt. A on mi hovorí, a kto to dá, keď už nie vy? A to bola tiež nálepka, že kladený, že už na mňa taký tlak, proste ty musíš. Dvora, že ty to proste musíš dať. A vlastne presne toto som potom rozoberala s dcerou, že aké to je ťažké, ale že ja sa nebojím voči sebe, no tak nedám to, idem znova. Ale že čo povie to okolie, že to je tá Pavlís, ktorá má ten projekt a proste a teraz ona to nedala na prvýkrát, že to nebolo o mne. Áno. A ona mi vtedy povedala jednu vetu, že mami, či urobíš alebo neurobíš, ja ťa budem ľúbiť rovnako. A vlastne vrátilo sa mi možno to, čo som dávala ja jej, ja s tým som išla. Aj o tomto som napísala, že to sú fakt situácie zo života, ktoré my tým deťom robíme, aj my rodičia, aj my učitelia, možno si to neuvedomujeme, alebo to máme tiež naučené. Tiež sú to proste nejaké naučené veci a vzorce. No a ako naučená bezmocnosť súvisí so šikanou, že veľakrát sa stretávam a píšem o tom aj v e-booku, ktorý vyjde na našej konferencii 26. oktobra. Bude zdarma pre všetkých rodičov. Že prečo si tí agresori, alebo volajme šikanujúci, vždy vyberú šikanovaného a ten šikanovaný ide na ďalšiu školu, aj tam ho šikanujú, ide na ďalšiu, aj tam, príde do ďalšieho kolektívu na kružok, aj tam. A teraz on presne tento vzorec môže mať, ako hovoríš. Ono je to práve tá naučená bezmocnosť, pretože to, ako si vysvetlí, prečo sa mu to stalo, to potom ovplyvní to, ako sa k tomu postaví ďalší krát. To znamená, že ja ak si vysvetlím, že teda robia mi zle, pretože za to môžem ja, tak jednoducho sa to so mnou nesie. A ak mám pocit, že s tým naozaj nič neviem spraviť, čo teda, povedzme si úprimne, sú rodičia alebo teda učitelia, ktorí tomu nevenujú až takú pozornosť. Alebo na tým len mávnu rukou, hej? Že to dieťa preháňa, že lebo je to veľmi náročná situácia pre to dieťa. A to dieťa, keď sa zdôverí, tak sa nemusí zdôveriť hneď so všetkým, ale začne len také omrvinky, také náznaky, lebo sa bojí a dáva tie omrvinky ako taký prvý pokus, že čo mi na to povieš. A už keď ten prvý pokus nevidie, tak to dieťa si z toho zoberie, že tá ďalto cesta nevedie a nemám ako inak z tohto vykorčulovať, lebo proste nevie. Ako pokiaľ mu ten dospelý nedá pomocnú ruku. Ja viem, že je to veľmi ťažké, pretože ja som bola napríklad v situácii opačnej, keď to rodič zobral veľmi vážne a z malej potyčky medzi deťmi, medzi prváčikmi, naozaj z niečoho, čo bolo v podstate nič, čo sme my vyriešili si v triede, on urobil obrovskú bublinu a začal rozprávať o šikane, pritom ako to tak s tým nemal absolútne nič spoločné. Takýto prípad ja nemám a chcem ho počuť. Že to môže byť teda naozaj opačne. My máme fakt závažné a veľa takýchto prípadov. Mali prváčikovia išli na obed. Dievčatko začalo štekliť chlapčeka. Chlapčekovi sa to nepáčilo, povedal, dievčatko pokračovalo, tak ju udrel. A neopakovalo sa to. Neopakovalo sa to, hotovo. To bola celá situácia. Toto šikana nie je. Veď práve. A my sme si to vysvetlili, dievčatko sa ospravedlnilo, chlapček sa ospravedlnil tiež, povedal, že aj dievčatko uznalo, že teda bola to jej vina, že nemala provokovať, on povedal, že teda on ju nemal udrieť a tak ďalej. Jednoducho vybavená vec. Okay. No, lenže prišla maminka pre dcerku a dcerka, ako videla maminku, tak sa rozplakala. Divadlo. Rozplakala sa a začala hovoriť o tom, ako ju strašne udrel, ako ju boli brúško a jednoducho už sa to prezentovalo inak. Ja som pritom ale už nebola, keď to povedala maminke. Ja som bola potom na rodičovskom združení ako učiteľ, ako triedny učiteľ, kde sa tento otecko postavil a začal rozprávať o tom, ako je jeho dcera šikanovaná, ako to nie je možné už v prvom ročníku, to bolo naozaj po 2 týždňoch, alebo proste naozaj na začiatku septembra. A otecko sa veľmi rozkrikoval o tom, že jednoducho, kde sme to, keď chlapci môžu udierať ženu a ešte k tomu do brucha, že tam má pohlavné orgány a proste kvôli tomu nebude môcť mať deti a podobne. A naozaj vyslovene to tak neskutočne nafúkol a urobil z toho takú veľkú bublinu a rozprával o šikane, pričom sama si uznala, že toto naozaj šikana nebola.
dostalo sa to až do takej miery, že vlastne mamička toho chlapčeka za mnou prišla s tým, že teda ona nevie presne, čo bolo na rodičku, lebo na rodičku bol jej manžel, ale ona nechce, aby sa meno jej syna spájalo so šikanou, pretože on bol v materskej škole šikanovaný, ale vyslovene takým spôsobom, že bol zbitý. Čiže naozaj pri tej šikane treba dávať obrovský pozor. No áno, ale je to práve preto, že tá informovanosť kohokoľvek, my sme teraz robili nedávno aj školenie, ako postupovať aj pre učiteľov, robíme to aj pre rodičov, je práve preto, že nemajú možno dostatočnú vedomosť a informácií o tom, čo tá šikana je. Takže tento prípad, ktorý rozprávala Linda, šikana nebola práve z toho dôvodu, že to nebolo opakované a nebol tam nepomer síl. Rovnako si vrátili dievča jemu, chlapec jemu, nikdy sa to už potom neopakovali, takže to šikana nie je. A na našich workshopoch práve rozoberáme konkrétne situácie zo života, ktoré sme my počas našej praxe vlastne zažili s našimi lektormi a bavíme sa o tom, čo šikana je a čo šikana nie je a je to veľmi dôležité. A toto isté treba robiť aj s deťmi. Veľakrát sa stáva, že keď majú nejaké prednášky v rámci prevenčných programov týkajúcich sa šikany alebo príde tá mestská polícia a podobne, tak deti zrazu na všetko hovoria, že toto je šikana a zneužívajú ako keby ten pojem. Takže my, keď prichádzame do škôl na workshopy aj k žiakom, tak máme normálne ankety, kde sa bavíme o tom, či to šikana je alebo nie je. A môže to byť aj slovná napríklad šikana. Takže myslím si, že možno iba nemajú vedomosť o tom, čo šikana je a čo šikana nie je. A potom je označované za šikanu naozaj aj to, čo nie je. Tak. Linda už má naspäť mikrofón. A ja stále vyzývam vás, aby ste nám napísali prípadne otázku, alebo akú skúsenosť máte vy, alebo k téme možno naučenej bezmocnosti, čo vás prekvapilo, alebo čo sa chcete spýtať Lindy. No a aké sú stratégie alebo metódy na prekonanie naučenej bezmocnosti? Vlastne Linda vydala, je autorkou 3 kníh, každá sa venuje inej oblasti a všetky 3 sú o naučenej bezmocnosti, len z iného uhla? Áno, všetky 3 vlastne rozprávajú o nejakej časti, ktorá ovplyvňuje práve tú naučenú bezmocnosť. Vlastne prvá knižka je o prvkoch duševnej pohody. Čiže to sú tie veci... Nespokojný slimáčik Slávko, ktorý je hlavný hrdina, 5 prvkov duševnej pohody. Áno, tu sú rozprávky, ktoré sú zamerané práve na tie prvky duševnej pohody. To sú prvky, ktoré nám pomáhajú udržiavať sa v nejakej dobrej nálade, ale nie len v aktuálnej, čiastkovej, ale tak nejak celkovo sa pozerať na svet pozitívne. Čiže to sú tie, ako zvládať emócie, aké sú vzťahy dôležité, prečo sú dôležité, prečo je dôležité poznať zmysel jednotlivých činností. Že naozaj, keď rozumiem tomu, čo robím, tak mám k tomu úplne iný vzťah, ako keď do toho idem s tým, že ma to nebaví, nezaujíma ma to, nechcem to. No ale tak to je nadstavená škola aj učenie, že myslíš si, že tí deti dostávajú zmysel toho, čo sa majú učiť? Že prečo sa to učia? Tam je práve to umenie toho učiteľa, by som povedala. Respektíve malo by byť. Ale inak teraz, keď sa ešte vrátim, prepáč spätne, tak si hovorila práve o tom, že učiteľ a rodič, aký je dôležitý v rámci a že naše školstvo nie je až tak zamerané na to, že teda naozaj tá naučená bezmocnosť tam ľahko vzniká, tak musím povedať, že je to, často o umení toho učiteľa. Pretože aj ja som mala učiteľov, kedy ja som si myslela, že na prvom stupni, že ja som tá šedá sivá myška, hej, že viem, ale nie som nejak akože úplne super, ale proste taký ten priemer. A potom sa nám zmenila triedna učiteľka. A zrazu som mala samé jednotky. Čiže naozaj... Ja si myslím, že je jasné, že určite je osobnosť učiteľa veľmi dôležitá, aj aký vzťah si vytváraš k danému predmetu, aj to, čo si vybereš, akú profesiu. Ja o tom píšem v mojej knihe, ktorú pripravujem, že ako mňa tiež ovplyvnili učitelia. A ak smiem, zase sa podelím o jeden príklad zo života, ja mám také tie príklady zo života rada, že to už bolo na strednej, bola som tiež taká šprtka, no tiež, neviem, no tak som asi zle povedala tiež, ale bola som šprtka. A raz pani učiteľka, profesorka, lebo to bolo na strednej škole, pochválila spolužiačku, že ona okrem zadania A napísala aj zadanie B a dostala jednotku s hviezdičkou a proste tak Ivec si vtedy povedala, že čož, dobre, tak ja som stále chcela byť tá najlepšia, práve že som potrebovala to uznanie od toho okolia, lebo som možno vtedy neverila samej sebe.
No tak ja na ďalšiu písomku som mala, a doteraz to pamätám, drobný hmotný investičný majetok a druhá skupina mala nehmotný, nie? Tak ja som napísala si svoju skupinu a na druhú stranu som napísala aj to B skupinu, že to teda viem a že teda tiež budem ocenená. A vieš, čo sa stalo? Hovorím to im aj v nejakom podcaste. Ona prišla do triedy, Ivet, ktorý sa volala inak, postavte sa, sa postavila, vieš, usmiatá, čakala som teda tú poctu, to ocenenie. A ona, že 5. A ja, že za čo? Vy ste našepkávali, aby opisovala vedľa vaša spolužiačka a napísali ste jej všetky otázky. A ja, že ale som to písala preto, že som chcela proste, že minulú hodinu ste toto oceňovali a to beriem totálne ako nespravodlivosť. A vtedy som si povedala, nič navyše, čo nemá byť. Vieš, že keď máš nejakú písomku a máš delenie A, B a že si to nejako naučená a chceš teda to celé dokončiť, nielen tú časť, čo sa ťa pýta, tak odvtedy som to vzdala a nerobila som to. A fakt si to doteraz nesiem ako totálnu nespravodlivosť. Lebo to bolo nespravodlivé zo strany pani učiteľky, teda pani profesorky. Profesorky, no. Dobre, takže toto sme mali z prvej knihy, to, čo si hovorila, potom v druhej sa bavíme... Druhá knižka je o nás samotných, presne ako si hovorila, tam je 5 prvkov môjho ja. Pretože to, ako vnímam samu seba, obrovským spôsobom ovplyvňuje to, ako sa pozerám potom aj na celý svet, aj na všetky udalosti, ktoré sa mi dejú. Bolo mi napríklad vyčítané, že prečo sa venujem tak veľmi iba ja a mať sa rád a moja hodnota. Lenže ľudia zabúdajú na to, že ja keď poznám svoju hodnotu a viem, že je dôležité mať sa rád, tak ja tým pádom viem, že u teba platí to isté. Ja keď viem, že ja mám hodnotu, ja nemám dôvod a nemám prečo mať potrebu ponižovať teba. Pretože viem, že každý z nás je hodnotný. Čiže myslím si, že tie hejty, o ktorých rada rozprávaš aj ty, boli na túto knihu práve z toho dôvodu, že ľudia sú tak veľmi naučení na to, že samochvála smrdí a že... Prekvapím tým aj ja veľa ľudí, no. Áno. Že jednoducho zabúdame na to, že pokiaľ sa nemáš rád ty sám, tak kto ťa má mať rád? A prečo ťa majú mať radi iní, keď ty sám u seba nemáš rád? Áno, včera som to zrovna v kurze vysvetľovala na tom, že ak je nádoba prázdna, tak nemám z čoho dávať, ale že ak ja budem plniť a naplňať svoje potreby, tak dokážem potom naplňať aj potreby niekoho iného. A keď sme sa bavili o tom mať sa rád a nemať sa rád, tak mňa napadá tá aktivita, ktorú sme mali teda na workshope, že máme taký tachometer a vlastne rodič sa pýta dieťaťa, že od 0 po 100, že ako ma máš rád. Tak 100% detí odpoveda, že maminka, že 100. A potom je druhá otázka, že a od 0 po 100, ako sa máš rád ty. A mnohé deti sme zaskočili, nedokázali odpovedať a ja som tú otázku položila nie s tachometrom, ale obyčajne, keď dcera mala asi možno 6 rokov a už vtedy mi povedala, že nie, že nemám sa rada. A mňa to totálne prekvapilo, nikdy sme sa predtým na tú tému nebavili. A ona potom hovorila, že mala na sebe veci, ktoré sa jej nepáčili, akože na tele. Tak sme otvorili potom tú tému, že a prečo to tak je a že každý sme jedinečný a teda tak. A ešte teda pri tejto téme, že keď sa bavíme o tej šikane, tak vlastne ten šikanujúci aj šikanovaný majú niečo spoločné a to je práve tá nízka sebahodnota. Pretože ako náhle by aj šikanujúci aj šikanovaní mali, nechcem povedať vysokú, zdravú. Neexistuje zdravá vysoká. sebaúcta. Tak, budem hovoriť zdravá sebaúcta. Nízka a zdravá, hej? Alebo nezdravá. Ja by som povedala tak, že zdravá alebo nezdravá, pretože... Sebavedomie nemôže byť pri veľké sebavedomie, pretože jednoducho, keď máš sebavedomie, tak ho nemôžeš mať pri veľké, pretože je to jednoducho niečo, čo buď máš, alebo môžeš ho mať nemáš. falošné. Hovorím, že sebavedomie môže byť falošné. To je pravda. A teda sebaúcta, sebahodnota, pre mňa sú to dve odlišné pojmy. Môže byť teda nízka, alebo teda... Čo sme povedali? Nie nízka. Zdravá alebo nie zdravá. Áno, tak by som to A vlastne ten šikanujúci a šikanovaný ju práve zdravú nemajú. Pretože potrebujú, jeden si nechá ubližovať a druhému je ubližované. Hej? Ubližuje. Áno, ale práve tá jeho potreba ubližovať vyplýva z nejakých... potreb, ktoré nie sú naplnené. Áno. Čiže on v podstate pokojne môže tiež trpieť tou naučenou bezmocnosťou. Určite. Že je to ako keby...
to ubližovať druhým je ako keby jediné východisko, ktoré vidí z tej situácie, ktorú nedokáže inak riešiť. To znamená, že aj tam môže byť naozaj taký ten pocit, že nemá zmysel robiť niečo iné, pretože to nedokážem. Áno, a taktiež aj v tej našej pomoci, ako riešiť šikanu, hovoríme o tom, že nazývame ho agresor, ale že ten aj agresor potrebuje pomôcť a my sa snažíme pochopiť správanie práve aj toho agresora, ale to neznamená, že ho schvaľujeme. Hej? Áno. Snažíme sa pochopiť, čo ho viedlo, pretože každé správanie má nejakú príčinu, ktorá k nejakému správaniu teda z nejakého dôvodu konáme. Dôležité je pochopiť prečo, aby sme mohli potom odstraniť to, prečo sa to teda deje. A, takže toto si hovorila, že je v tej druhej a keď sa budeme baviť o tej tretej knihe, ktorú som ja krstila. No. Nájdete na webe Lindy, lindaliliková.sk aj video z krstu. A starostlivý slimaček Slávkov 5 prvkov dobrých vzťahov. A ja túto knihu budem naozaj odporúčať aj ako prevenciu šikanovania alebo tohto sociálneho javu. Takže povedz nám, čo nájdu v tejto knihe. Tak tam je práve tých 5 prvkov dobrých vzťahov, čiže zameriava sa na to, ako budovať vzťahy, ale nielen budovať, ale aj udržiavať. Ja som úmyselne dala ako prvú rozprávku zameranú na vnímanie, pretože naozaj veľmi často tie nálepky a tie, kto čo povedal, na nás veľmi vplývajú a nedokážeme sa potom na toho človeka pozerať objektívne a už dopredu sa s tebou nebavím, lebo niekto povedal niečo. Ja sa nebavím, keď mi niekto povie Iveta, ale vážne. Nie, že nebavím, ale normálne to vo mne v tele spôsobí už také, že nie si mi sympatická. Keď mi niekto povie Iveta, hej? A pritom o tom nemusí vedieť, že hej, je to nejaký spúšťač. Keď to vyjadrím. Áno. Takže áno, rozumiem tomu, čo hovoríš. Áno, takže prvá rozprávka je práve o tom a deťom vysvetľuje, že naozaj nevždy je ten názor, ktorý si zoberieme od niekoho, ten správny a že naozaj treba toho človeka spoznať skôr ako ho nejakým spôsobom, skôr ako si na ňo utvorím nejaký názor. A ďalej je to potom odpustenie, pretože s tým máme často problém. A nie len odpustiť druhým, ale aj odpustiť samým sebe. Pretože napríklad aj tu som dostala spätnú väzbu, že nemám tak veľmi trvať na tom, aby mi odpustil niekto druhý, pretože v tom prípade mu dávam príliš veľkú moc nado mnou. A áno, s tým súhlasím, lenže ja potrebujem to odpustenie si dať sám sebe, pretože napríklad ak dieťa urobí niečo zlé a my sa na ňo nahneváme a aj mu to dáme najavo, že teda hnevám sa, vysvetlíme a tak ďalej, ono potrebuje aj tú druhú časť, to zmierenie a potrebuje počuť, že mu odpúšťame. Pretože musí vedieť, že chyby sa robia a že vlastne existuje riešenie, pretože keď sa možno tie deti nachádzajú dlhodobo v tých odoberajúcich, rovná sa negatívnych, ale teda odoberajúcich emóciách, tak potom môžeme prísť tej depresii, sebadeštruktívnemu správaniu, sebapoškodzovaniu. Ono, tie deti sa od nás učia aj práve tomu odpusteniu. A keď vidí, že áno, mamina mi odpustila, tak si môže povedať, že aha, tak to asi nebolo až také strašné. Že teda viem si to aj ja, vie si potom aj to dieťa same vysvetliť sám sebe, že teda áno, dejú sa aj takéto situácie a sú v poriadku. Presne tak. Čiže sú tam aj nezhody, aj ich riešenie, hranice a pravidlá, súdržnosť, pozornosť, odpustenie sme povedali a teda vnímanie. A teda to vnímanie, to mi teraz tak prišlo na že vlastne teraz, keď je začiatok školského roka, tak mojej dcere prišli nejakí noví spolužiaci do triedy a už sa tam kolovalo, kto je aký, odkiaľ vie, kto o ňom čo vie. A tiež som si tak povedala, že moje také pravidlo alebo heslo je, že ja súdim človeka, ako sa správa ku mne. Pretože k niekomu inému sa môže chovať tiež inak a k niekomu inému zase inak. A tiež máme v sebe nejaké spúšťače, ktoré nám tí ľudia môžu možno odovzdať, ani o tom nevieme. Ja som sa tak pristihla, že myslím si, že som nejaká a potom sa stretnem s nejakým človekom a som zrazu iná. A fakt som sa tak seba pozorovala, že ale veď ja toto nie som, že prečo to tak mám. Pretože sa mi to možno spúšťa nejaké spomienky alebo teda niečo podobné. Ktorá z týchto troch kníh je pre teba taká, že si na ňu najviac hrdá?
Ja, tak nad týmto som nikdy takto nerozmýšľala. Ja sa snažím nevyberať si také tie najmomenty. A ja som napríklad o tomto písala, že aj o svadbe sa hovorí, že je to najkrajší deň v živote. Ja si nemyslím, že by sme si mali vybrať najkrajšie chvíle, alebo aj pri tých Ja to hovorím, že deň, ktorý by som chcela opakovať. Áno, a tých môže byť ale veľa. Ale keď tomu dáš to, že tak by to malo byť alebo to jedno. Alebo najkamoška sa hovorí, nie? Že, ale povedz iba jednu, musíš iba jednu, hej? Áno. Že nemám rada takéto toto, že len to jedno, pretože všetky 3 knihy ma v niečom posunuli ďalej. Všetky 3 knihy ma niečo naučili. Prvá bola taká najviac vydretá, pretože na tej som pracovala najviac a keď som ju písala, nemala som ani vydavateľstvo, nemala som ani ilustrátora, nemala som v podstate nič v rukách. Čiže tá bola taká najvydretejšia. Dvojka bola taká najvystresovanejšia, pretože tam nám vlastne ilustrátorka na poslednú chvíľu odriekla, čiže tam sme mali potom veľké problémy. Takisto vlastne tam som už spoluprácu s pani docentkou Poliakovou nevedela až do takej miery mať ako pri prvej knižke, čiže tam som sa trošku bála, čo sa týka tej odbornosti, ale našla som potom psychologičky, ktoré sa ku mne pridali a pomohli mi. A trojka bola zase najrýchlejšia. Wow. Tá išla tak nejak samo, to išlo aj s rozprávkami, aj s námetmi, čiže... Sú fakt úžasné. Mne sa veľmi páči, že máte príbeh a hneď tam máte popis aktivít rodičom, čo môžete ako nadviazať, aký rozhovor a čo sa s tými knihami dá robiť. Sú odporúčané detskými psychológmi, majú úžasné recenzie a fakt sú skvelé úplne, že do života. Ja som si myslela, že vy nám nepíšete, ale už mi to tu spustili a už vidíme vaše reakcie a aj vaše otázky. Aneška, áno, Usina, zdravím Aneška, nezabudla. Aká je správna reakcia, ak si syn hovorí, že je hlúpy a nedokáže to? Spýtať sa, prečo si myslí, že je hlúpy. A prečo si myslí, že to nedokáže. Ísť po tých jeho vysvetleniach, pretože on má na to tiež nejaký dôvod. Pretože naozaj každú situáciu, ktorú zažívame, tak si my podvedome, my si to neuvedomujeme už, ale podvedome si to vysvetľujeme. A to je práve ten náš vysvetľovací štýl. Čiže ak sa snažím pochopiť, prečo si to myslí, tak keď vám povie, že teda, lebo sa mi nepodarilo toto a toto, tak môžete potom ďalej skúmať, že teda, a čo si myslíš, prečo sa ti to mohlo nepodariť, alebo ako inak by si to mohol urobiť, aby si ti to podarilo. Čiže... Viesť ho tými otázkami k tomu, aby na to prišlo samé a nedávali sme my tú celú odpoveď, že tak urob to takto, toto je správne a takto by si... Áno, lebo ak povieš presne toto, že nie si hlúpy, len sa ti to nepodarilo, lebo si to robil takto a máš to robiť takto, tak čo dostane to dieťa ako spätnú väzbu? Že teda, áno, povedala mi, že nie som hlúpy, ale povedala mi, ako to mám robiť, tak to tak urobím a už na najbližšie, keď sa mi niečo stane, tak opäť idem za tebou a spýtam sa ťa, ako to mám robiť, lebo proste aj minule to zabralo, hej? Ja, to sú tie poslušné deti. Teda rodičia sú do istej miery spokojní, ale potom zistia, že vlastne to dieťa nie je samostatné, zodpovedné, nedokáže samo uvažovať. Ja by som na to ešte nadviazala, že mňa napadajú také ďalšie aktivity, ktoré robíme na workshopoch a to je napríklad, že 5 vecí, ktoré sa samému sebe na tebe páčia, akože prostredstvom ruky, že vymenujú, že naozaj čo áno, to páči. To je už potom taká tá nadstavba na to, ale v tom momente mu toto asi... Že je hlúpy, on si sám sebe hovorí. A možno, že to niekde aj počul od nejakého spolužiaka. Práve preto musíš hľadať tú príčinu. Práve preto sa spýtať, že prečo si to myslíš, že si hlúpy. Ale napríklad aj v rámci môjho výskumu bola otázka práve, že dostal si 5 a pýtala som sa, čo si myslíš prečo a mal tam 2 možnosti, že buď bol ťažký test, alebo že som hlúpy. Chápem. A boli odpovede, že práve to, že som hlúpy. Že som hlúpy. Aj tak a to je veľmi dôležité, Lindi, a to dávam zase rodičom tiež a na našich workshopoch, že akým vnútorným hlasom hovoríme sami k sebe, keď sa nám stane určitá chyba. Tak ja si poviem, že nevadí, veď na budúce. A jak to si povie, že ty si krava. Že vlastne ten náš vnútorný hlas štýl, a zase ten vnútorný hlas môže prameniť z toho, čo nám hovorili rodičia. Aj pramení. A dávajte si pozor na vetu. Včera na kurze sme ju mali, že čo rodičia najčastejšie hovoria svojim deťom, opýtaj sa svojho dieťaťa, tak keď sú malinké, povedia, moja maminka mi stále hovorí, že ma ľúbi. No moja dcera povedala, že moja mama mi najčastejšie hovorí, umyj si hlavu. Vieš? A že fakt si dávajme na to pozor, lebo stane sa to potom ich prioritou, hodnotou a ich vnútorným hlasom. Ale nielen to, čo hovoríme im.
Ale aj sami sebe, ale ako aj rozprávajú. Oni počúvajú to, čo hovoríme my. Čiže napríklad s príkladom, že teda čo povieš, keď sa ti rozleje káva, alebo čo povieš, keď rozbiješ pohár. Niečo povieš dieťaťu, keď to urobí, ale čo povieš sám sebe, keď to urobíš. Hej? Ja nič. Lebo... Ja som ku sebe veľmi láskavá, si myslím, od určitého času. Ale to je super. Ale sama si povedala od určitého času. Áno, samozrejme, tiež som na sebe pracovala a nerozumela som tomu, čo je to sebahodnota, sebaláska, mať sa rád, veď sa mám rada, kúpim si pekné veci, usmejem sa. Ale to nie je to sebaláska, sebahodnota. Ale s tou kávou. Tiež to dávam ako príklad. Rozleje kávu kamoška, teraz ty tu rozleješ vodu a poviem, v pohode, Lindi, nič sa nedieje, upracujeme a rozleje to dieťa. A čo rodič povie dieťaťu? Zase ty si neschopný, prečo zová? Vždy, keď prídeme... Že normálne si dávajte situácie, čo by ste povedali niekomu cudziemu alebo kamoške a čo by sme povedali svojim deťom alebo najbližším. Že častokrát tým najbližším naložíme viac, ako nám je úplne inak. A teraz som to videla v jednom podcaste, hovoril Maroš Molnár, že on, keď vlastne chudnú tí ľudia, tak on potom ich miluje tie krízové situácie, že vtedy vidí, že odhodia tú masku a že zrazu z tých milých osôb, ktorí všetko dávali, že úplne inak akože reagujú. A ja na to používam obľúbenú vetu, že človeka spoznáš vtedy, keď mu prvýkrát povieš nie. Áno. Tak. A ideme na ďalšiu otázku. Myslíte, že je nejaký spôsob, ako učiteľom posunúť takne to, že potrebujeme pomôcť dôverou seba samého u detí, aby to nebrali ako zásah do ich práce? Ja si myslím, že v prvom rade by na to mali byť rodičia, vypracovať tú sebahodnotu a seba dôveru a aj sebavedomie. Áno, ale nemali by ju podkopávať. Nemali by ju podkopávať, ale aj v škole je dôležité, aby si to riešila. Ono, tak ako máš rodičia, potrebuješ, aby bol otec a mama jednotný, na rovnakej vlne. Takisto potrebuješ aj, aby škola a rodina bola na jednej vlne. Tak ako nájsť spôsob? Ty teda pracuješ na pedagogickej fakulte, takže si oprávnená to zmeniť. Ako posunúť tatkne, že teda potrebujeme? Záleží vždycky od osobnosti toho učiteľa. Alebo zavolať si nás na workshop, nie? Vyškolíme učiteľov. Áno, vidíš to. Ono je to vždy o tom, ako ten učiteľ je ochotný s vami komunikovať. Pretože ja som zažila učiteľov, ktorí nemali záujem o spoluprácu, nemali záujem o to, aby im niekto zasahoval do práce. Ale ja si myslím, že pokiaľ ten učiteľ je ochotný komunikovať, tak je dôležité práve pokúsiť sa s ním komunikovať a možno mu vysvetliť, z akého dôvodu to potrebujem. Že teda myslím si, že by bolo fajn toto... Alebo to ešte možno že tak otočiť na ňo, že mám tento problém. Myslíte si, že by ste vedeli vy s tým nejako pomôcť? Že teda naozaj to otočiť na to, že nejdem sa ti starať do roboty, ale potrebovala by som práve, aby si mi pomohla. A možno aj povedať tie následky, že čo to môže spôsobiť, keď ten učiteľ toto hovorí tomu dieťaťu, čo to potom spôsobí doma. Tak ono záleží od toho, že aký je tam konkrétne ten problém, lebo ak je... Nie je tam napísané konkrétne, iba že pomôcť dôveru. Tak neviem, či sme odpovedali, Aneška, ale môžeme ísť na ďalšiu. Čo ak riešime opačný problém? Syn obviňuje z neúspechu všetkých okolo a úspech je len jeho. Ako reagovať, aby sme nešli do druhého extrému? 5-ročné. Inak toto spíšem o tom ja v tom e-booku, že vlastne to, ako dieťa reaguje na chybu a či si ju dokáže priznať, určuje aj to, akú má vlastne tú sebahodnotu, či sa dokáže ospravedlniť a podobne a či sa stane z neho možno šikanujúci alebo šikanovaný. Hej? Lebo to sa môže zmeniť, tie pozície. Takže čo k tomu povieš ty? Že z neúspechu obviňuje okolo, ale úspech je jeho, ale neúspech. No ja by som opäť išla na to práve tým, že a prečo? Prečo? Jednoducho naozaj taká tá obľúbená otázka detí v 3 rokoch, prečo? Tak im sa tak nejak akože vrátiť, teraz spýtať, že teda ak je sklamaný z toho, že sa to nepodarilo a hovorí ti, že teda aj myslím to občas robí. Je postavený krásny hrad a dcera len prejde okolo, nedotkla sa to, ale spadlo to a je to jej vina, že to spadlo. Tak tiež práve hľadať to, že a prečo si myslíš, že to, ako to mohla ona zapričniť a ako mohla urobiť to, že to spadlo, že jednoducho hľadať v tom hľadať znova tie odpovede na ten vysvetľovací štýl, na to, ako si to vysvetlil a prečo si to tak vysvetlil. A to je vlastne naučený spôsob premyšľania, ten vysvetľovací štýl, o čom rozprávaš. Áno, lebo v podstate každý z nás ho má,
Len si ho nikto z nás nejako extrémne neuvedomuje, pretože... A pre mňa je to ten vnútorný hlas, akým komunikujem sama so sebou, ako si veci vysvetľujem, a či poviem, že niekto ma nepozdraví a poviem, že on ma nevidel. To tiež riešim vlastne na workshopoch, že im dám vlastne takúto otázku, že ak ťa niekto nepozdraví, čo si pomyslíš? Že buď ma nevidel, alebo že je na mňa nahnevaný. A vlastne ak túto otázku dáte deťom, veľmi rýchlo budete vedieť, ako sú oni na tom, pretože tie deti, ktoré majú nie zdravú tú sebahodnotu, tak povedia, že asi som niečo urobil, preto ma nepozdravil. Tí, ktorí majú zdravú sebahodnotu, povedia, tak ma nevidel, nič, ide sa ďalej. A toto je možno ten vnútorný hlas, to vysvetľovací štýl, ako to nazývaš ty. No, v podstate vysvetľovací alebo atribučný štýl, to nazval vlastne Martin Seligman. Nie? Počkaj, ja to mám od neho. Ja si to musím zapísať. On vlastne aj, čo riešim svoje výskumy, tak vychádzam z jeho dotazníkov atribučného štýlu detí. Okay. Ďalšiu máme, ako dieťa správne motivovať, aby skúšalo niečo, čo sa mu nedarí a mu nejde. Dcerka sa zvykne rozčuliť a vzdať to po prvom nevydarenom pokuse. Áno, toto je, ja si myslím, že také veľmi časté je u nás, že keď nám niečo nejde hneď, tak záleží od toho, že akú máme osobnosť, že nechceme. Ono záleží možno od danej aktivity, že ak je to aktivita, ktorú si vybrala ona sama, že to chce zvládnuť, tak možno ju motivovať práve tým, že teda prečo si to chcela zvládnuť a poďme to teda spolu. Ale napríklad veľmi často v mojom výskume odznelo, že deti si od toho potrebujú oddychnúť a sami sa k tomu vrátia neskôr, ale odpovedali mi, že teda chcú si oddychnúť od toho, chcú sa o tom rozprávať. Jedno dievčatko tak veľmi pekne povedalo, že lahnem si do postele, oddychnem si od toho a potom sa k tomu vrátim. A to je napríklad pri robení domácich úloh, čítaní s deťmi? Nedala som konkrétne, ale som dala, že otázka, ak sa ti niečo nedarí, ako zareaguješ. A ona mi práve toto povedala, že proste ona si od toho potrebuje oddychnúť a chvíľku na to nemyslieť a potom sa k tomu vrátiť s čistou hlavou. Takže možno, že práve záleží naozaj veľmi o tom, že o čo konkrétne ide, lebo teda pri tej domácej úlohe napríklad nemôžeš sa vyspať a skúšať to na druhý deň, to nejako nestíhaš. Ale možno dať na výber, urobíme to teraz, alebo sa k tomu vrátime, hej? Áno, dať takto na výber, alebo potom snažiť sa v tom nájsť niečo, čo ho baví. Napríklad nejde mu čítanie, tak poďme si zobrať knižku, ktorú máš rada, alebo knižku, ktorú som ti čítala, keď si bola malá. Čiže nájsť v tom niečo také, čo ho zaujme, aby tam bol ten záujem. Čiže motivovať ho. V kurze pozitívneho rodičovstva motivácia 1 celá hodina a je to fakt veľmi dôležité. Nájsť správnu motiváciu, ale ja som sa ešte k tomu chcela vrátiť, už sa mi to prekliklo, že ja by som ešte k tomu povedala, že ja mám výbornú aktivitu na to, ja som na tej aktivity, že volá sa to, že schody a že keď je to činnosť, ktorú teda dieťa hovorí, že vzdá to, že nedá to a je to napríklad, že nechce čítať pred celou triedou alebo nechce čítať, alebo nechce niečo celé zjesť, alebo je to niečo veľké, tak čokoľvek si môžeme rozkuskovať. Nemusíme hneď vedieť čítať, nemusíme hneď vedieť plávať. Tiež sme neboli hneď dokonali, ani nie sme, ale teda rozkrokovať si to. A teda prvý krok by bol, že čítam sám 5 minút. Druhý krok by bol, že čítam sám 10 minút. Tretí krok, čítam s mamou 10 minút. Štvrtý krok, čítam pred pani učiteľkou. A piatý je, že čítam pred celou triedou. Ale keď si porovnáme krok 0 a krok 5, tak je to zásadný rozdiel. Keby dieťa malo hneď ísť čítať pred celou triedou a bálo by sa a tak ďalej. Takže dá sa to aj takýmito nejakými aktivitami. Áno, v podstate aj v tej zimnej knižke o Slimačkovi Slavkovi aj tam je aktivita, ktorá je zameraná presne na to, že postupne malými krôčkami sa viem dostať ďalej. Ako sa to volá? Záznam jednej činnosti. Denník jednej činnosti. Ono je to v tejto zimnej knižke. Je tam vlastne taká obyčajná tabuľka, do ktorej si viete vy vpisovať s deťmi, že čo sa chcem naučiť. Napríklad chcem sa naučiť písať nejaké písmenko, tak začínam, tak ešte mi to nejde, ešte to kotostrbaté, o 2 týždne už mi to ide lepšie, o mesiac, o 3 mesiace, čiže taká nejaká postupnosť, že naozaj, aby to dieťa videlo, že tu som začínal, ešte to nešlo, môžete tam dať aj bicyklovanie, hej? Že teda fotku, ako sa mi to darilo prvýkrát, fotku, ako sa mi to darilo neskôr. A to dieťa si uvedomí, že teda áno, začiatok bol náročný, ale mi sa to nakoniec podarilo. A tým, ja to vieš, čo napadám? Šetrenie. Som naučená bezmocnici šetriť. A
že dám si, že kde som korunku. dneska. No inak, ale vážne. A v tým, že to má v tej knižke, tak keď to otvorí o 2 roky a už si na to ani nespomenie a otvorí to tam a zrazu si spomenie, že v podstate áno, ja mám moc niečo meniť. Že naozaj môže ho to aj do budúcna nejakým spôsobom motivovať. Ono veľmi veľa aj... A to je vlastne odpoveď na to, čo sa pýtali na ten neúspech, že vlastne aj tak toto sa dá vlastne použiť. Takže to je v knihe Stratený slimačik Slavko. Prepáč, som ťa prerušila. Pohode. Ja už neviem, čo som... Dobre. A ako ste robili výskum a aké boli výsledky? Mám za sebou v podstate 2 výskumy máme hotové. Tie sú vlastne aj v publikácii tej odbornej, ktorú si spomínala. Išlo o prvý výskum, bol vlastne taký mini výskum v rámci mojej diplomovej práce a bol so žiakmi 4. ročníka. Tam sme sa zamerali s pani docentkou Poliakovou na to, že sme zisťovali práve tých 5 prvkov duševnej pohody, že akým spôsobom sú zastúpené v školskom prostredí detí. To znamená, že mali sme vyslovene rozhovory s tými štvrtákmi, ktorí nám rozprávali o tom, že či sú v škole šťastné, prečo sú v škole šťastné, či vlastne zažívajú pocit, že im rýchlo ubieha čas. Či majú pocit, že sú hodiny, ktoré sa učia, predmety, ktoré sa učia, či majú pocit, že sú zmysluplné. Ako vyšla táto otázka? Tam bola otázka, aby mi konkrétne povedali, ktoré si myslia, že majú zmysel a ktoré si myslia, že nemajú zmysel sa učiť. A bola som celkom prekvapená, ale napriek tomu, že najprv velice všetci, že jasne sú tam predmety, ktoré nemajú zmysel, mali potom problém vybrať, ktoré sú tie, ktoré nemajú zmysel. A v takých tých, najväčší zmysel videli v angličtine. To bola topka a matematika. Tie boli také, že tie... Potrebujú asi, hej? Alebo vedeli vysvetliť, že na čo ich vo svojom živote potrebujú. Čiže tieto jazyky. A zaujímavé, že slovenčina až tak nebola toto. Ale možno preto, že to boli štvrtáci a už čítať, písať vedeli. Čiže už pre nich ten slovenský jazyk bol v inom zmysle. Ako keby, a vlastne tento výskum nájde v tej publikácii, ktorú si mi dala, takže budem sa snažiť o ňu podeliť aj v našej skupine, že čo vlastne Linda skúmala, alebo môžeš aj ty. A budeme vás informovať o tom výskume, lebo teraz mi si spomínala, že robí aj prvý ročník teraz. No teraz vlastne druhý výskum bol pre prvý ročník, to bolo vlastne o tom vysvetľovacom štýle. Čiže skúmali sme, aký majú vysvetľovací štýl detí na začiatku školského roka. Potom vlastne som sa vrátila na polročné vysvedčenie a potom prišiel COVID. Tak som sa vrátila po covide. A je tam rozdiel asi, hej? Výsledky nám ukázali, ale mala som 2 triedy, hej? Nemala som viac detí, čiže nie je to obrovský výskum s veľkou vzorkou, je to naozaj malý počet detí, dokonca po covide som sa dostala len do 1 triedy, lebo tam boli ešte stále opatrenia a bol problém. Čiže v podstate tie všetky 3 sedenia som mala len s 1 triedou, ale v tej 1 triede vyšli výsledky, že teda naozaj práve s tou chybou, s tou personalizáciou bol problém, že ak urobím chybu, je to moja chyba. Ak uspejem, je to úspech všetkých iných. Môže za to náhoda, môže za to šťastie, učiteľ a tak ďalej. Čiže naozaj, toto bol tiež, vlastne tento výskum som vyhodnocovala počas materskej dovolenky a vtedy som vlastne aj začala písať potom tie rozprávky pre deti, že to bol taký ten tiež spúšťač, že naozaj sa potrebujeme tejto téme venovať. Ale ja si myslím, že nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Áno, pretože pokiaľ ten dospelý o tom nevie, tak s tým nevie nič urobiť. A my sme tu na to, aby sme informovali. Idem k ďalšej. Syn je kvôli perfekcionizmu pri písaní, riešení niektorých úloh veľmi pomalý a zaostáva za ostatnými. Ako mu vysvetliť, aby to riešil s väčšou ľahkosťou? Je na seba prísny. No. Tu je potom otázka aj, že aký sme my na seba prísni. To znamená, že on ak vidí doma, že musí byť všetko perfektné a musí byť všetko dokonalé a mama nič nerobí, len dajme tomu upratuje alebo niečo tomu podobné. Že chyba sa neodpúšťa? Potom mu to je oveľa ťažšie vysvetliť. Ale ďalšia vec, ktorú by som určite veľmi rada spomenula, je, že my ak aj sa s ním o tom rozprávame a vedieme o tom rozhovory a podobne a máme pocit, že to nefunguje, tak ono to nebude fungovať hneď. To znamená, že všetky tieto aj aktivity, aj čo si ty spomínala, aj čo hovoríme, ono to je tak, že my sa tomu dieťaťu venujeme, dávame mu
A ako si sama povedala, až oveľa neskôr sa ukáže, či to malo nejaký efekt alebo nie. To znamená, že vy, ja viem, že to frustrujúce sa s tým o tom stále rozprávať, ale pokiaľ aj keď nevidia výsledok, tak nech investujú do toho. Áno, pretože ten výsledok sa dostaví možno neskôr, ale ja verím tomu, že naozaj ten čas, ktorý teraz strávite s tým dieťaťom, že mu budete vysvetľovať, že áno, ja viem, že to chceš perfektné, ale aj takto je to dobre, aj takto je to super. Tak, ocenenie. Áno, on keď cíti to ocenenie, on keď cíti tú istotu z vás, že je to v poriadku, tak aj on postupne nadobudne, on pozoruje a berie si to od vás. Je veľmi dôležité nehovoriť mu práve to, že Ježiš, si s tým pomaly, nerob to takto. Že to trvá. Nezhadzovať tú jeho snahu, lebo tá jeho snaha z niečoho pramení. A my keď ju shodíme a budeme sa tváriť, že Ježiš Maria, zas ti to trvá, tak tým od nás dostáva práve opačnú spätnú väzbu. Nie je to, že som tu pre teba a podporujem. Škoda, že nemôžeme s nimi urobiť tú aktivitu, ktorú máš na začiatok workshopu. Vieš. Ale nebudeme prezrazať, možno s nami niekedy zažijete. A mne tu napadá ešte jedna vec, to je to ocenenie za tú snahu, že ja mám s ktorou napríklad tak dohodnuté, že ja keď vidím, že sa učila a venovala tomu čas a dostane horšiu známku, tak je to v pohode, lebo naozaj tomu venovala čas a skôr je problém, že keď sa neučila, nevenovala tomu čas a dostane horšiu známku. A raz jej jedna pani učiteľka povedala, že tvoja mama učí pamäťové techniky a ty sa nevieš naučiť, že dostala si 3, že mám jej to povedať a ona vtedy kľudne môžete. Moja mama vie, že som sa učila a ona je s tým v pohode. A to je tiež zdravá sebahodnota a sebaúcta. Stojí si sama za sebou. A toto je to, čo potrebujeme vlastne. A nebolo to tak vždy, ale je vytrenovaná už. Ako reagovať, keď robí niečo zlé a mám nutkanie ho napraviť? Ja si myslím, že to písala tá, čo bola aj predtým tá otázka. Ono to nadväzuje na mňa. Ja sa s tým mám problém. To je odpoveď, nie? Ty máš problém, že napraváš? Áno. To keby si sa spýtala môjho muža, on ti hneď povie. Napraváš doma podušky, nie? Keby len podušky. Ja som opačná. Napravám ešte aj to, ako sú veci v umývačke riadu. Čiže všetci máme svojich démonov, ale ja viem presne, odkiaľ mi toto pramení. Pretože moja babka po mne vždycky napravila tiež, keď som upratala postele, vieš, som sa cítila hrdá, že som jej pomohla, lebo však som bola malé decko a som sa zobudila hneď, prečo som robila, upratala som postele a som taká šťastná, išla za ňou a ona prišla, ďakujem, a hneď to celé prerobila. Ako si sa cítila v tom ako dieťa, keď to babka to pre tebe prerobila? Veď práve, že to je taký ten pocit, že nie som dosť? Urobila som to zle? Prečo to robí? Že tiež hľadáš ten dôvod, prečo to robí. Teraz ako dospela už viem, že proste tiež mal takýto problém, ako mám ja teraz, lenže ja som si ho tiež nabrala. A práve preto sa strašne snažím, že síce manžela opravujem, ale snažím sa tie deti neopravovať, pretože viem, že to môže mať potom presne takýto akože veľmi dlhodobý efekt. Ale je to veľmi náročné neopravovať, ale treba trénovať samých seba. No. Ja sa stretávam s tým, že chcú opravovať mňa. A ja tomu nerozumiem. Lebo ja teda toto vôbec nemám. Ani môj manžel to nerozumie. Keď niekto to chce na niekom inom, tak tomu nerozumiem. Tak neviem, či sme odpovedali. A posledná otázka, už nám plynie čas, je, dieťa prehrá a chce skončiť so športom, ako reagovať? Krúžok je zaplatený na celý rok, sám ho chcel. Toto som presne zažívala. My máme so synom dohodu, lebo tiež sa nám toto stalo, my máme so synom dohodu. Keď sa na to prihlásiš, je to tvoje rozhodnutie, ale musíš si za ním stať. My ti to zaplatíme, kým je to zaplatené, musíš tam chodiť, lebo si to vybral, je to proste tvoja zodpovednosť, tvoja voľba. Keď skončí čas, ktorý máš zaplatený, už ťa do toho nenútim. Ale proste bola to tvoja voľba a z toho dôvodu si musíš za tým stať. Tiež myslím, že je to o hranicách a pravidlách. My sa rozlúčime s tým, že ešte Linda nám povie, že na konferencii bude mať vlastný workshop, uvidíte aj tieto knihy. Čiže Linda je aj lektorka rodičaľovou zadnou, venuje sa presne týmto emóciám, naučenej bezmocnosti aj pre učiteľov, aj pre rodičov, nájdete ju aj v ročnom programe. Takže Linda, čo nás čaká na konferencii, kde bude tvoj workshop? Na konferencii nás čaká tiež vlastne táto téma s tým, že sa budeme venovať 5 prvkom duševnej pohody a budeme sa snažiť si ich tak ozrejmiť alebo teda dať ich do našho bežného života, do každodenných situácií. Bude to úplne že praktické. Áno, budú tam praktické aktivity, ktoré si aj vyskúšame si, aká je naša odolnosť
a ja verím, že odídete s novými informáciami a že sa aj zabavíme. Ja sa už na to teším. Pozrite sa aj našu stránku, aby deťom dobre bolo. Pribúdajú tam workshopy, prednášajúci, nájdete tam super kuchára, super moderátora a nás. A ja by som sa chcela rozlúčiť ešte, Lindi, s tým, že aký odkaz by si dala, ak aj dospelí zápasia s tým, že majú nejakú naučenú bezmocnosť? Buďme k sebe láskaví. Buďme k sebe láskaví a nechcíme od seba maximum. Ani od detí? Keď ich to nebudeme chcieť od seba, tak myslím si, že aj deti pochopia. Oni strašne zrkadlia. Čiže oni keď vidia, že od seba chceme maximum, tak aj oni chcú od seba maximum. A to je už potom jedno, čo chceš ty, ale keď oni si od teba zoberú ten nesprávny vzorec, tak... Je to tak. A ja sa rozlúčim s tým, že každé nevhodné správanie, ktoré je naučené, sa dá zmeniť na vhodné. Keď sme sa naučili niečo nevhodne, tak ja verím, že sa to dá naučiť aj potom vhodne. Či už aj v kurze pozitívneho rodičovstva to učíme, na našej konferencii to zistíte na všetkých workshopoch, že je to niečo, čo sa dá naučiť. Aj to, ako reagujeme, aj to, či sa staneme šikanovaným, aj to, ako si zastať sami seba, čo sme mali minule s Biankou. My vám ďakujeme za vaše otázky, za to pozeranie. Budeme radi, ak nás budete zdieľať, budeme radi, ak budete sledovať náš Facebook a Instagram, aby deťom dobre bolo. Taktiež máme udalosť aj na LinkedIn. Už kolegynka dala a šírte to ďalej, aby deťom dobre bolo. Majte pekný večer. Ahojte. Ahoj, Lindi. Ahoj.